Mesiar Kurva a jednooký muž je maďarský film, ktorý je zase z časti programu, ktorá je orientovaná tematicky. Snažili sme sa vybrať filmy, ktoré sa zakladajú na nejaké reálne, ktoré vychádzajú z nejakej reálnej skutočnosti a sú natočené tak, aby splňali vlastne isté žánrové predpoklady a zároveň boli natočené na zodpovedajúcej umeleckej úrovni. Toto je príbeh z začiatku 20. storočia. Je nesmierne zaujímavý, pretože je to príbeh takého trojuholníka. Krásna prostitútka, ktorá utečie z verejného domu a stretne sa s bývalým vojakom, ktorý sa vyberie do jednej dediny vymáhať svoje dlhy. Je to trošku taký mestský folklór, dá sa povedať, ale dokonale natočený v štýle vlastne týchto obrázkov zo začiatku storočia. Mit keresel itt? Meggazdagodtál. Extra klasszis ez a nő. Hogy jutott te ilyen prima húsárhoz? Mi ez a jó? Kurvák. Nekem nincs semmi. Csak ez a nő. Mindenem. 80 ezer. Az életeddel játszok, Budán. Aztán milyen ember ez a maga Kudelkár? Ő itt a király. Nem bírsz a véreddel. Adj, én el kell egy éjszaka. Mindent elveszünk.